Chcete sa cítiť sebavedome a žensky aj napriek únikom moču? Ukážeme vám riešenie, ktoré funguje. Riešite únik moču, ale nechcete ďalej robiť kompromisy v pohodlí a diskrétnosti? Predstavujeme vám inovatívnu absorpčnú spodnú bielizeň Molicare Lady s vymeniteľnými vložkami Exchange. Táto spodná bielizeň vám zaistí spoľahlivú a zároveň diskrétnu ochranu pri ľahkom úniku moču. Na prvý pohľad vyzerajú ako bežné nohavičky, jemné, priedušné a pohodlné. Oproti bežnej bielizni ale disponujú viacvrstvou absorpčnou zónou z rýchlo schnúcich materiálov. Vďaka nej dokáže absorbovať až 41 ml tekutiny. Ich výhodou je aj skryté vrecko na vymeniteľné vložky Exchange. Spoľahlivo neutralizujú zápach a zvyšujú absorpciu tekutiny až na 149 ml. Vložky Exchange sa jednoducho vkladajú a môžete ich kedykoľvek vymeniť počas dňa. Majú savé jadro, ktoré obsahuje superabsorbent a sú vystúžené po celej dĺžke pre zjednodušenie manipulácie. Je to udržateľné a ekologické riešenie. Vložky nemajú lepidlo ani zadný papierik. Nohavičky sú vhodné do sušičky a môžete ich prať na 60 stupňov. Sú elegantné, ale zároveň funkčné. Vyzerajú a nosia sa ako bežná spodná bielizeň, takže nikto, vrátane vás, nespozná rozdiel. Sú bezšvové, vďaka čomu sú diskrétne, ale zároveň nedochádza ku pretečeniu cez švy. Ďalším benefitom je zamatový horný lem na vnútornej strane, vďaka čomu nohavičky lepšie držia na mieste. Skvelá voľba pre ženy, ktoré chcú mať istotu a pohodlie bez kompromisov. Ak hľadáte diskrétne a pohodlné riešenie, určite vyskúšajte absorpčnú spodnú bielizeň Molicare. Viac informácií nájdete v popise videa.